Hello, I'm very happy to announce that the St. Nicholas Charity Run is coming soon, organized by Active Life, and we are happy to support and to join in. This is one of many CSR, corporate social responsibility activities we support, and giving back to the society is part of our DNA. Even more, a charity run is a healthy activity, right? And that's what we all want to be. Chcem sa úprimne poďakovať vám všetkým, ktorí ste sa zapojili do projektu, pretože bez vás by to nešlo. Nešlo by to ani bez spoločnosti Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia, vďaka ktorej tvoríme nielen krásne projekty, zapájame množstvo ľudí, ale prinášame aj veľký zážitok pre všetkých Košičanov. Rada by som sa poďakovala firme Deutsche Telekom IT Solutions a neziskovej organizácii Active Life Košice za úžasnú spoluprácu a podporu onkologicky chorých detí prostredníctvom Mikulášskeho behu, ktorý sa bude konať 3.12.2023 v Košiciach. Charitatívneho Mikulášskeho behu som sa rozhodla zúčastniť pretože v sebe spája dve krásne aktivity. Jednou z nich je pomoc tým, ktorí to najviac potrebujú, a tou druhou je moja láska k športu, najmä k behaniu. Tento beh má krásnu vianočnú atmosféru, ktorá poteší nielen bežcov, ale aj ľudí okolo. A hlavne beh utužuje nielen pevné zdravie, ale aj dobré vzťahy a priateľstva. A preto sa rád zúčastňujem takýchto akcií. Charitatívny mikulášsky beh pobežím pretože tým pomôžem tým, ktorí to potrebujú. A som veľmi rada, že naša firma podporuje takéto akcie a prostredníctvom nadácie Svetelko pomoci pomôžeme deťom s rakovinou. So let us come together and help children to fight cancer. Komplet výťažok bude odovzdaný pre neziskovú organizáciu Svetelko pomoci, ktorá pomáha malým onkologickým pacientom. Ďakujeme.